Tak a je tu môj OKA podcast. Vítajte pri jeho sledovaní, ale aj počúvaní. No a ja sa veľmi teším na dnešného hostia. Je ním totiž to známy a fantastický slovenský spevák Lukáš Adamec. Ahoj Ondro, ahojte všetci, čaute. Luky, teším sa veľmi, že sa stretávame. Ja sa teším tiež, áno. U nás doma v obývačke. Máte tu krásny priestor, cítim sa výborne, musím povedať. Ďakujem pekne. A to som ešte nedoniesol sedačku, aj na tom celom uvažuje. Tak na budúce by som poprosil. Luky môj, dobre stavaný chlap, vodnopolista a stal sa z neho fantastický spevák a muzikant. Ako sa toto udialo? Vieš čo, to hlavne, ako tie dve veci vôbec spolu nesúvisia, ani na časové osy sa nejak akože vedľa seba nemihnú, lebo vodnopolistom som, ako môžu veľa ľudí vidieť, už bol veľmi dávno a spevákom som nie tak dlho zase. V podstate ja som ukončil nejakú vodnopolovú kariéru, to nazvem možno v druhom ročníku na vysokej škole. Neviem, koľko som mal vtedy rokov, 20, 21, ale vlastne spievať tak, že a superstar a tieto veci, ktoré sa diali, tak to bolo tak vážnejšie od 24, ale začal som to. A je pravda, že ten šport je veľmi taký niekedy aj trošku zákerný v tom, že pod tou vodou sa dejú všelijaké veci a tomu superovi sa aj ubližuje? Pod tou vodou, kamarát, sa dejú také veci, že akože je to veľmi zdravý, je to veľmi super šport, je to akože v rámci naučenia sa nejakej kolektívnej spolupráce je geniálny, kúpaliska cez leto, plavárne v zime, zájazdy, akože super, to je tá pekná stránka, ale potom je to, čo pod vodou, čo málo kto ľudí vidí, respektíve existujú všelijaké zábery, alebo aj zápasy, ktoré sú už naživo tak premietané a vysielané, že sú zaznamenávané aj pod vodou. A to, keď chcete dať dieťa na vodné polo, si nepozerajte. Lebo vás to odradí. Je to ako každý šport, takisto nevidíš prihádzané, ako sa lakťujú ľudia, vieš, nestihneš to, ako keby. A tam sú tiež sekundy, až vieš, proste milisekundy, alebo mikrosekundy, veľmi rýchlo sa tam dejú veci za radom, ktoré vedia ovplyvniť ďalší chod, ale nemyslím si, že majú až taký nejaký, takú podstatu, o tom ten šport není. Ja som niekedy študoval v Prešove na Prešovskej univerzite a moji najväčší kamaráti boli študenti telesnej výchovy. Uh-huh. A tak sme si nejak vzájomne sadli a hlavne preto, lebo tí telocvikári nevedeli spievať a my hudobníci sme zasa nevedeli športovať, ale tak sme sa teraz, tak doplňali. Ty im teraz zabrdaš do toho ich remesla, však ty furt niekde chodíš, si zdolávaš kopce, vždy keď ťa stretím, máme jeden taký obľúbený spoločný hotel, nebudem ho asi menovať, ale ahoj, Julka. Staré jasné, ahoj Julka, ktorý obidva ľúbime aj s rodinami a stále keď tam prídem a je tam aj Ondro, tak sa pýtam vlastne, kde je Ondro, pýtam sa tvojej rodiny, že na nejakom kopci zase, že niekde akože niečo vybieha hore, ale prepáč. No veď to, ale však aj v mojom, aj v tvojom prípade sa vlastne dejú obratené veci, že ty si sa stal naozaj veľmi presvedčivým, uveriteľným spevákom, aj napriek tomu, že si teda z toho športového, alebo vďaka tomu, že si z toho športového prostredia. Viem, že to niekedy nejde dokopy, ale ty si inklinoval k tej hudbe už vtedy počas tých športových liet? Vieš čo, ja si myslím, že práve, že to ide dokopy. Skôr toho ako keby talentu, alebo takto, tí ľudia nedostanú z obidvoch súdkov toho talentu tak naložené, aby mohli robiť podľa mňa obidve veci nejak profesionálne, v mojom prípade to je tiež tak. Ja si tiež nemyslím, že by som mohol byť nejakým profesionálnym športovcom, určite, čo sa vodného pola týka, ale myslím si práve, že to ide dokopy, lebo proste pri športových udalostiach, či pri výhrach, či pri zájazdoch, či pri proste všelijakých sústredeniach, hudba musí byť. Bez hudby v autobuse sa nechodí. Proste, no dobré, musí sa spievať. Aký to je spev? Nad ráno povíta je to zápase. Akože dobre, o tom sa bavíme, že z tých dvoch súdkov nemusí byť rovnakým dielom naložené od súdičiek. Kapela Siempre, to bola tvoja taká, že prvá veľká záležitosť? Toto som sa už dlho nerozprával. No? To bola prvá taká vážna, normálna kapela. Predtým som mal, to nikto nevie, to som nikdy nerozprával, poviem tebe, ty si zaslúžil. A zostane to medzi nami. Zostane to medzi nami. Ja som ešte predtým mal s kamarátmi z ulice v podstate kapelu, ale to fungovanie celé bolo o dvoch mesiacoch možno. Rodakom si skočiť, len aby teda rodakom som skočiť, áno. A potom dlho nič sa mi nedialo v mojom živote, ako keby v tejto sfére hudobnej, ale začal som bývať sám niekedy v 19. a chodil som viac von, lebo som mohol, lebo som nebol strážený a dostával som sa na rôzne koncerty, tam boli kamaráti, ktorí hrávali a ja som ich dokázal prekričať, prespievať, aspoň tak sa im to vtedy zdalo. Zdalo sa im, že dobre, a tak mi jeden z nich ponúkol, že hľada jedna kapela, Siempre, hľadajú speváka. Tak som bol na skúšku a nejak sa to dalo dokopy a vlastne so Siempre som bol ešte aj, myslím, že rok a pol po súťaži, aby som to nemenoval viackrát. A predtým sme boli, pred súťažou sme boli asi 2 roky, alebo 2,5.
Ale akože bolo to super. Na lokálnej úrovni to šlapalo výborne, ľudia sa zabávali, chodili na koncerty, vedeli sa odviazať, do toho išlo. Ja som sa vtedy zoznamoval vlastne ako keby s reprodukovanou aj s produkovanou hudbou. Dovtedy som ja nič... No samozrejme, hej, školy v prírode, rôzne akože také zájazdy. Táborákové záležitosti. Presne tak, pri táborákové, ale vieš, je to iné, keď proste sa to ako keby tak prirodzene stane, že sa zrazu hrá na gitara a spieva, a je to iné, keď ty niekde ideš zaspievať koncert. Určite to také prvé spoznanie sa s biznisom, to nazvem týmto, je to, že vlastne ty vieš, že tí ľudia tu prišli, aby ťa počúvali. Tí ľudia to není, že nudia sa a im iba akože pomôže to, že ty im zahráš, alebo akože im to spríjemní chvíľu. Nie, oni prišli si fakt vypočuť, že čo ty dokážeš, alebo že ako ich ty potešíš. Oni prišli si sadnúť a taký klasický Slovák si sadne a povie, že no, ukáž sa. No, ukáž sa. Viete. Ale ja to mám práve, že rád, takýto aj tlak. A mám rád sa aj predvádzať, určite to mám v sebe. Neviem síce po kom, ale mám. Tak jednoducho to ide k tomu, čo robíš, lebo asi hej, a introvert v našej branži... Vieš čo, hej, sú introverti, boli všelijakí, boli na to aj rôzne... Štúdie. Aj štúdie boli, aj poststúdie, ale boli na to hlavne aj rôzne štýly hudobne, však grunge, akože tam kľudne mohli introverti si hrať, aj si hrali, no. Áno, hej, ale vyslovene, ak chceš trošku tých ľudí dostať do nejakého varu, tak tam sa to šomenstvo žiada. Ja to mám rád, ja mám rád sa s ľuďmi rozprávať, mám rád s ľuďmi pracovať, mám rád ich vnímať, mám rád ich tešiť. To je akože moja veľká láska a záľuba. Tešiť ľudí, keď sa tešia vlastne tomu, čo ja robím, ako to robím, ako sa s nimi rozprávam. A to mi dáva ten pocit, že by som to asi mal robiť aj ďalej. Mm. A robíš to veľmi dobre. Rok 2011, toľkokrát skloňovaný rok, v tvojom prípade je rokom veľkého zlomu. Áno. To mi asi dáš za pravdu. Rokom si skokom. Víťazom československej druhej série Superstar. Tak. Čo sa dialo tam vtedy, tesne potom? Aké to bolo obdobie? Vieš čo, to bolo veľmi intenzívne obdobie v prvom rade. Tiež to bolo taký, ako keby, čo som ti vraval o tom prvom kroku, kde zistíš, že ľudia prídu a pozerajú sa na teba, že prídu vyslovene na tvoj koncert. Tak toto bolo o tom, že vlastne ty zistíš, ako sa to celé varí, v akých priestoroch, v akom strese, v akom čase, v akom, s akými kapacitami môžeš a máš tú česť pracovať a čo je potom tým výsledkom. A vlastne ty vidíš a vnímaš, ako to tí ľudia berú, tvoji známi, ktorých si pred včerom alebo pred pár týždňami vlastne si sa s nimi rozprával a práve o takýchto veciach sa s nimi rozprával a vie, že to berú, že wow, lebo telka vie predať, samozrejme je to krásne všetko urobené, klobúk dole, všetci technici, všetci producenti, všetci režiséri, s ktorými som mal tú čest robiť. No a keď tam prídeš, zistíš, že to je inak a že vlastne tí ľudia robia kus veľké dôležitej roboty preto, aby sa celý národ bavil. A čo je super, asi rád, že si toho akože súčasťou. Ja som to zase zobral ako možnosť sa predvádzať tak trošku, alebo si to užiť. Ja som to mal, nikdy som to neanalyzoval počas tej súťaže, že ako zaujať ľudí. Ja som tam proste bol a povedal som si, budem tu, kým ma tu budú chcieť a budem sa tu baviť. Tak to aj bolo a bol som tam až do konca. Nakoniec. A v zápäti na to samozrejme prišli rôzne hudobné ponuky. Čo mňa teda zaujalo, tak to bola tvoja postava Otela. Nie, ja som bol Otelo. Muzikály ale... Jesus Christ Superstar. Nie, to je inak, to si pomiešal dva muzikály teraz. Tak to beriem späť. Ako dobre, to bolo? Bolo to tak, že ja poviem celú svoju muzikálovú dráhu, ak máte čas, ale je to dlhé. Ja neviem, že či mi bude stačiť čas. Ale tak idem, viem veľmi rýchlo rozprávať. Robíme výnimku. Zapnem motor, počkaj, práve som naštartoval, ideme. Ja som začal, dlho som nemal do čoho pichnúť, myslím tým vôbec pracovné veci a je... aj veľmi dôležitou osobou v tomto tvoj minulý hosť, a to je Peťo Cmorík, ktorý vlastne sme sa raz stretli v pube u Kohúta. No kde inde? Kde, v Košiciach. Zase pozdravujeme Tomiho. Tomiho okresa. Nás obľúbený košický podnik, kde vlastne sa muzikanti aj stretávajú, radi tam chodia. V každom prípade bol tam Peťo aj vtedy ešte s Mirkou Partlovou. Boli na castingu alebo na konkurze na muzikál Krysař. A muzikál Krysař, ktorý vlastne Daniel Landa, produkcia aj režisér aj všetko možné, ale vtedy tam to bola odobrovať tento kazník jeho žena Miriam Landa. Ja som vtedy nemal čo a rozmýšľal som nové, že začnem pracovať zase, ako nikdy som nepustil tú myšlienku po súťaži, že či budem akože iba toto robiť alebo nie, a či iba spievať alebo nie. No a Peťo vravol, že chod, skús, ale muzikál, vieš, neviem, minule som odmietol jeden muzikál, neviem, či, no ale nemám čo, idem, dobre. Išiel som na nejakú vedľajšiu postavu, z toho vzniklo, aby som to skrátil, že mám hlavnú rolu. Nakoniec vzniklo, že alternant Peťo Slivka to nakoniec nemohlo hrať, takže som bol jediný bez alternácie hrajúci Krysař, čo je vlastne prvá úloha. Druhá úloha, zamiloval som sa
skrz Krysaža som sa začal pozerať iné muzikály a zamiloval som sa do tohto formátu úplne, ja milujem muzikály, fakt. Vedel by som stráviť pozeranie či v divadle, alebo aj proste doma na záznamu veľa, lebo viem tiež, takisto ako sme sa bavili o súťaži a o zákulisi, čo to stojí práce a čo to stojí všetko času. No a dostal som sa tak ku, na konkurs ku Janovi Ďurovčíkovi do Jesus Christ Superstar, kde som dostal rolu Judáša, to je moja najobľúbenejšia rola, to keby sa dalo hrať zas, tak by som kvôli tomu kľudne aj schudol, Jano. A chýba mi táto rola, lebo bola fakt dobrá, bola to makačka, bola to škola obrovská, technická, my sme tam lietali, behali polešení, lebo Jano to vymyslel samozrejme tak, aby sme boli poriadne využití a my sme teda samozrejme chceli ukázať, že na to máme a všetci sme na to mali, robil som s krásnym kolektívom ľudí, herci, kompárs, tanečníci, všetci fakt výborní choreografovia. Ďakujem veľmi pekne za túto skúsenosť, to som chcel povedať. No a potom prišiel ďalší muzikál, a to bol muzikál Iago. A tam som mal postavu Otela. Otela. Tam bolo viacero hlavných postav, ale ako sa vraví, nie je hlavná postava. Jedna z tých hlavnejších, tak si to rozumiem. Tak, hej. Menej nehlavná. A boli sme, ja som odtedy ešte, vlastne som hral tohto Otela a tento muzikál Iago, aj to bola, to vlastne robil režisér Janek Ledecký. Tak som to hral aj v Prahe, v divadle Hibernia. Na vtáky sme krátky. Jo, nebo protví vlase, he. A tak. A potom som ešte hral jeden muzikál, z ktorého som akože odišiel, to bol prvýkrát, kedy som povedal, že mi to nesedí, lebo to bolo v František z Assisi. A to je muzikál, ktorý akože tebe by bol možno určite bližší, lebo ja viem, že ty si viac založený cirkevne ako ja, určite. A to bol taký, ktorý ja som sa v ňom necítil, že by som ja mal byť práve ten, ktorý by v ňom vystupoval. Ako chcel som byť fair voči aj divákom, aj voči sebe. Vieš čo myslím, tak som tak veľký rešpekt, že si to vieš takto zadediť. Ja povedať, že nie je silou mocou za každú cenu. Nie. A vtedy, ale v tom období som mal toho dosť, akože čo robiť, aj telka, to určite by si sa ma pýtala na ďalšie veci, kde som dostal ponuku. Ježiš, medzi tým ešte bolo kopec veci a teraz mixujem. Ty si moderoval normálne. Moderovanie aj v rádiu bolo vlastne, to som mal tam proste hity, som prezentoval v rôznych období a bolo to veľmi príjemné a aj dobrá skúsenosť. A potom prišla ale ďalšia show v televízii, opäť pod režisérskou taktovkou Pepeho Majského. Vlastne Rus Pepe, opäť ťa obidvaja pozdravujeme. My celkom akože, hej. Tvoja tvár znepovedomé. Aj tvoja tvár znepovedomé. Zdálo sa mi. Hej, my sme si vlastne s Ondrejom prešli dosť veľa podobných situácií, si myslím, na to, že sme speváci a chceli sme byť originál spevákmi. Ale je to super. Super, toto Slovensko to ponúka, takže... Ako hovorí na klasiky, nevyskúšaš, nevieš. Presne tak. Ale chcel som povedať, že opäť bola súťaž, ktorú som v úvodzovkách vyhral, lebo tam sa nevyhrávalo, ale akože dostal som najviac bodov, povedzme. Tvoja tvár zne povedomá, to bolo super. To bola šovka, pri ktorej som sa najviac zabával. Takže máme muzikál, ktorý mám najradšej, to je Jesus. Máme šovku, pri ktorej som sa najviac zabával, to je Tvoja tvár zne povedomá. Takže si aj moderoval. A keď toto všetko vlastne skončilo, muselo to všetko skončiť, aj muzikál, aj moderovanie, aj všetky rôzne také viac času berúce aktivity, kvôli tomu, že sme dali von pieseň Horúca láska. A tam to začalo. Už sa ide hrať. Dámy a páni, vás poprosím, zbystrite váš sluch, pretože do rúk berie gitaru. Úplne najhoršie je, Luky Adamec. Že ja som stále takých dobrých gitaristov, aj mám. Že vlastne ja som sa to nikdy nenaučil hrať. Ty to vieš hrať? Z čoho to ide? Ale ideme hrať túto pesničku. A tak daj niečo iné. Ale môžeme aj to, keď chceš. To vieš, že máš kričať? Ja neviem, ja som. Hej! Hej, máš tie oči jak uhlíky, máš ich jak dievča z Afriky, no ty si však kráska z uníka. Spievaj, tancuj, čaruj mi, nechcem byť viac rozumný, chcem len tvojou krásou prenikať. Čierny a bielý, keď spojíte, je čierny vlastne. Ale dobre, chytáme sa. Sondro, ale toto sme zažili už miliónkrát mimo. Popevok sme dali a teraz si to už na divákov a fanúšikov, aby si to dospievali. Aj jasné, pošlite body, peniaze, všetko posielajte, čo môžete. Vraví sa, že sú tri zaručené spôsoby, ako spraviť hit, akurát nikto nevie, ktoré spôsoby to sú. Ty tie hity máš, takže klobúk dole, toto na tebe obdivuje. Samozrejme, ten tvoj drive,
životaschopnosť, ale podľa mňa aj šťastie na ľudí, ktorí ťa obklopujú. Je to tak určite, to som chcel povedať, že keď niekto povie, stále vidíme, aj ľudia vidia, aj interpreti to, my sa dvaja môžeme porozprávať a konečne povedať tú pravdu, lebo taká je, že keď vidíš, že majú pesničku Chandráčovci, tak môže za nimi stať rád iných ľudí, ktorí ju vytvorili a ktorí jej dali toto čaro. Samozrejme, treba dobre odprezentovať a na to sme tu my. A sú aj pesničky, ktoré autorsky spravíme sami, čo je, o čo si to ty viacej potom vážiš a užívaš, ale stále, ako si ty aj povedal, šťastie na ľudí je veľmi dôležité, pretože ja som pracoval, ako už som spomínal, s Tomým okresom, ktorý vlastne urobil túto pieseň a text na túto pieseň spravil Vlado Kraus. A ja som ju pôvodne nechcel dávať ani na album, lebo sa mi zdala veľmi polarizujúca akože možnosť skrz na tomto našom Slovensku. Hej, a pritom vôbec tak nie je vnímané. Ja som si povedal, že no, že nechcem to dávať, lebo neveril som v ľudský intelekt náš až tak. A že to ľudia proste zoberú s nadhľadom, že to je proste pieseň, ktorá búra bariéry farebné úplne. No, a ide tam o lásku. Tak veľmi sympatické. Je. No a ja som sa bál, už keď sme dali von aj ten klip, aj všetko bolo von, že proste sa nájdu, samozrejme našli sa nejakí ľudia, ktorí boli, že cigáni, neviem čo, raz za tri, ale my ďakujeme Bohu ešte za cigánov, podľa mňa. Ja napríklad, čo sa hudby týka, ja som veľmi rád spolupracujem. Tak tam je aj taká španielská medzihra. Ale aj s touto pesničkou, aj potom s ďalšou vlastne piesňou Tancuj mi a proste s celým tým môjim drivom, ja som nieraz dostal, že som Billy Romak od chlapcov a pre mňa to je ako proste čest, hej? Pre mňa je to pochvala veľká, lebo proste cigáni a Romové majú hudbu v krvi ako, a to je neodopierateľné, nevzateľné nikdy a ja by som na to pozeral a počúval to, keď niekto vie, samozrejme musí vedieť, hej? Nemôže, že na troch strunách príde čavo a pod podchodom a si myslí, že zjedol, lebo proste takto je, ale niekto to sa tomu vážne venuje, tak oni majú z toho súdku talentu nadelené, že riadne a mne sa to páči. A že tomu tak proste vedia veriť, dať do toho srdce, dať do toho tú vášeň, mám to rád. A to isté, vlastne nie, že robím na silu, ja taký som, že keď niečo robím, čo ma baví, tak proste hľadám hranicu, dokým nevybuchnem. Počuj, ale rozmýšľam teraz, čo je podľa teba väčším hitom, Tancuj mi alebo Horúca láska? Myslím si, že Horúca láska je viacej ako keby rozpoznateľná, ale Tancuj mi, keď sa bavíme o číslach nejakých, začína naberať na, no čísla sú lepšie pre Horúcu lásku, lenže vtedy aj inak, stále každým rokom funguje inak ten YouTube a inak fungujú tie pozretia, tieto veci, ale nie je to vôbec dôležité. Ľudia, proste pre mňa je to ako keby, čo je väčším hitom. To je ako keby si sa spýtal, ktoré dieťa mám radšej, nie? Tak je to... Hej, je to presne tak, neviem to povedať. Je to súčasného ja, no? Len o to zaujímavejšie je tá Horúca láska, obi dve sú veľmi podstatné. Horúca láska bol prvý, ktorý to všetko začal, po ktorom som ja spoznal milión nových vecí, nových ľudí, nových situácií, ktoré sa dejú v tejto branži. Daj Tancuj mi, však už normálne máš tú gitarku. Ale potom prišla Tancuj mi a to je veľmi dôležitá pesnička, lebo je potvrdzujúca, ju nazvem. Že vieš, môžeš mať jeden hit a budeš one hit wonder celý život. Môžeš mať aj žiaden hit, môžeš mať hitov veľa, ale teraz je taká doba, že keď sa ti podarí fakt mať niečo, čo sa dá potom nazvať, alebo ľudia to nazývajú hitom, to je obrovské šťastie a radosť, samozrejme za tým stojí veľa práce. A Tancuj mi to potvrdila aj tú Horúcu lásku, že na to ako keby máme, že môžeme robiť pesničky, ktoré sa budú ako keby celoplošne páčiť. Ideme potvrdiť. Ideme slova tvrdiť, no, aj tvrdíme. Hudobne. Dobre, to je zase... Krásna a je slovo! Idem. Krásna a neznáma, zviera a v nej dáma, vábiš ma krivkami, súboj je pred nami, okol už zastal čas, túžim byť dnes víťaz, do noci vyhrávať, do rána sa vnárať. Tancuj mi. La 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 la
si skončili? Áno. To sú tie roky driny. Hej. Je to veľmi veľa, podľa mňa, Ondro, ja som na viacej sedení tu. Lebo ja rád rozprávam. A bude to OK podcast s Lukym Adamcom. Je to veľa, ja som vďačný za to, že to je veľmi veľa, lebo ma všetko vyformovalo až do tohto stavu, že si strašne užívam. Pre mňa neexistuje stres na pódiu, že by som sa bál nejakého davu alebo niečo, lebo ja sa strašne teším na tých ľudí, jak sa oni budú tešiť. To je pre mňa maximum. A to na tebe obdivujem, takú tú autentickosť a takú tú uvoľnenosť, že aj napriek tomu, že teda nemáš 16-17, jak tu máš všetci nejakí speváci, ktorí sú úplne že uvoľnení, tak na tebe vlastne tá taká mladická radosť teda je viditeľná. Vieš čo, a to je asi tým, že je to pre mňa relatívne nové všetko stále, lebo ak sa bavíme o tom, že kedy to poriadne začalo, že som sa tomu venovať, že za peniaze hrám, tak to bolo v 24 rokoch, čo je vlastne 11 rokov dozadu, to už není málo. Ale ani veľa. Práve som si uvedol, že som starý, viete. Je to, dajte mi chvíľku. Nie je to ani veľa. Niektorí ľudia, ja neviem, ako dlho robíš hudbu ty, ale husle hráš od koľkých rokov? Ja som husel od detstva, od 7. Vieš. Tu sa bavíme o 30 rokoch, 30 rokov, dajme tomu, alebo 20, alebo však dobre vyzeráš. Ďakujem recipročne, a ja tebe som to chcel povedať hneď v úvode. Takže tak, a ja sa z toho všetkého ešte teším, neviem sa toho nabažiť, mám to rád, proste, je to super. Ale ja obdivujem aj tie tvoje hudobné nejaké doplnky a doplnenia s Viktorom Špakom, keď ste fungovali dvaja, tak som si povedal, že kde sa hrabe môj USB kľúč. Toto bolo tak silné, že jeden gitarista, jeden spevák, plná hudba. To je napríklad jedna z vecí, ktorú si myslím, že málo na Slovensku ľudí si na tom dáva tak záležať ako my, alebo ako ja, pretože začalo to celé s Tomim, ktorý nehrá na gitaru, Tomim Okresom, ktorý nehrá na gitaru ako gitarista. Hraje perkusívnejšie na gitaru. A to už z toho dôvodu, že ja som chcel iba spievať, zústrediť sa na spev, nechcel mi doberať z tej energie, spevovať, ďakujem ti veľmi pekne, dodnes som sa nenaučil poradne hrať na nejaký nástroj, práve si to počul. Lebo to nepotrebuješ, ale to nebolo zle. Ale ide o to, že a tým pádom to vyplnili oni krásne, proste dobre, je to štýl, alebo ktorý by možno nejaký gitarista vyučený, alebo učiteľ gitary povedal, že dobre, ale ubližuješ tomu nástroju, neviem, či si toho vedomý, lebo je to proste drsne, je to perkusívne hranie, minimálne tieto horúce láske, tancuj mi čardaše, ktoré sú, ale áno, málo ľudí vie v dvoch a iba v jednom nástroji urobiť toľko, alebo ponúknuť toľko, alebo tak zabaviť ľudí, akými sme aj my jednými z nich. Nechcem povedať, že ako my, lebo by to znelo veľmi, už to znelo, čo som dosť povedal, veľmi povyšenecky, samoľubo. Ale je to drina, všetko to treba pripraviť, aby to tak vedelo znieť, všetko to treba nastaviť a potom to už je samo, samozrejme, keď sa zohrá človek s človekom, tak už to... Obdivujem veľa vecí na tebe, Luky, a jedna vec, ktorá ma vždy teda upúta, že ty stále s niečím prídeš, niečo vymyslíš, stále tie hity ako keby ešte máš v talóne, a toto je veľká vec. Ja neviem, lebo bavili sme sa o dvoch, ale potom... No prečo, tak teraz... Bolo najviac pesnička, to bola... Pomôž mi tá tvoja pomalá vec, zo všetkého... Najviac zo všetkého, áno, ináč ani ja si neviem spomenúť niekedy, keby takto zaspievaš. To je super vec a to je na tejto pesničke, to bola počas covidu ako keby vydaná von a ja som len čakal, čo sa z ňou stane, lebo začali koncerty, zrazu počujem, že ľudia si získalo na lepšie časy. Ľudia si, ako je to tak, aj sedí to textovo, ináč ten text urobil Vlado Kraus pred nejakými 8 rokmi, takže to nebolo ani chyru, ani slichu po covide, a teraz už možno pred 10, ale to som chcel povedať, že sme nevedeli, čo s tou piesňou bude, my sme vyhodili tak, aby niečo sme dali von aspoň, lebo však je ticho, hlucho a nehrá sa, a tá piesňa zrazu začali ľudia spievať text, neviem, typán, že to akože niečo sa to stalo a je to celkom fajn, takže OK. A potom prišla nedávno ďalšia veľmi príjemná vec a to je vlastne, keď sme vydali skladbu Veď vieš, ktorú si opýtala konkurenčná televízia do svojho, ako svoju titulnú skladbu pre nový seriál, čo ma veľmi potešilo aj akože prekvapilo, lebo sám od seba mi zavolal pán Mišo Borek, to môžem tiež pozdraviť. Myslím si, že z tejto branže všetci poznáme niektorých ľudí, ktorých môžem pozdraviť. A že sa mu tá pieseň páči, takisto samozrejme boli za tým aj iní ľudia, ktorým sa páčila tá pieseň, ktorí to odobrili, ktorí potom potlačili. A je z nej momentálne titulná skladba seriálu, kde tiež už ľudia vedia texty na koncerty a stáva sa z nej, hit je také slovo, že môže znieť fakt ako samoľubo, stáva sa z nej pieseň, ktorá je známa v ušiach poslucháčov. Pravíš sa, že hit je hitom vtedy, ak ty ani nemusíš spievať danú pesničku, ale v sále spievajú s tebou. Tak veď vieš, určite je na ceste stať sa hitom a
tri piesne, ktoré sme sa bavili predtým, a to sú také čísla 3, vieš. Predtým bavíme sa o kapelách IMT Smaja, bavíme sa o Rišovi Millerovi, to sú piesne, kde za radom dali vonku pesnička, všetko bol hit. Len je iná doba, to si treba tiež povedať, a nemyslím tým ako vyplakávaním. Teraz má ako keby konzument alebo zákazník alebo poslucháč možnosti, sa volá, že celý svet úplne, lebo otvorí si internet, nájde si, stiahne si a má. A môže si znať úplne niečo, nielen čo mu ponúka tento trh a iba na koncertoch, ale to, na čo má on chuť práve v tú danú dobu na jednu pesničku. A bodka vybavené. Mm-hmm. To znamená, celý ten biznis, celý ten akože, trh sa trošku internetom zamiešal a neviem, či dobré, alebo zlé. Aj dobré, za všetko má aj zlé proti. Dobré je to v tom, že sa vieš prezentovať v širšom spektre ľudí, pre širšie spektrum ľudí. Horšie je to v tom, že sa že ľudia majú obrovský výber a nemusí sa k tebe ani dostať. To je, aj s touto vecou podľa mňa idú každý, aj mladý, aj začínajúci do toho, a takto to je. Ja som veľmi šťastný, že mám horúcu lásku, že mám najviac, že mám Tancuj mi, že mám, veď vieš, šťastnejší nemôžem byť, hej. A budem rád samozrejme, a my dvaja spolu musíme aj pesničku, no, a dobrú. Tak na to som možno chcel aj trošku tak nadviazať, že možno by nebolo od veci. Áno, niečo áno, dať dokopy, áno. Každopádne, však to chce ešte čas. Nechce to žiaden čas, musíme ju spraviť hneď. Hej, lenže blížime sa k záveru tejto našej 25 minútovky, či koľko sme dokopy. Podľa mňa 40 spolu minút sa rozprávame už. Vážne to toľko? No nie, vidíš, ako mi pri tebe zbehol čas. Luky, možno také záverečné nejaké slova, záverečné v rámci tohto podcastu, samozrejme nie v rámci tvojej kariéry, to sme niekde. Záverečné slova, neviem síce k čomu, ale tak všeobecne by som chcel povedať, že som rád, že existujú aj podcasty aj s takými nami, ľuďmi mne blízkymi a s ľuďmi, ktorí sú blízko hudbe, tým som myslel nami. Som rád, že sa rozpráva o hudbe, tak ja by som len si tak túžil, ale určite nie si prial od niekoho, ale bol rád, takisto ako aj ty, keby ľudia tieto veci sledovali, keby ich počúvali, keby potom počúvali hudbu možno, o ktorej sa rozprávame, či tvoje, či moje, či rôznych ľudí, ktorí tu boli. Viem, že tu chodia iní hostia okrem hudobných, ale ja som rád za každý priestor, kde sa môžeme o hudbe baviť. Ďakujem ti veľmi pekne. A som rád, že Ondro je tu, kde je. A mne teda bolo naozaj obrovskou cťou a chcem povedať, že veľmi osviežujúci podcast to bol, pretože to, čo o tebe viem, sa mi potvrdilo niekoľkonásobne, si živel, si energia, si taká emócia, radostná, pozitívna. Som dnes tak akože som sa cítil, že málo rozprávam. Práve naopak, mal som pocit, že je to také, ak som zažíval pri tebe vždy situáciu. Šlapnem na plyn. No, nie, budem už kľudný. Akože ja veľmi často, ja to aj vnímam, skáčem do reči, ale to preto, lebo ja som 100%, keby som išiel na diagnózu, mám ADHD, lebo určite mne proste myšlenky idú a ja viem, že ich strátim za sekundu, ja ich potrebujem povedať, je lebo jedno, potom oni už nebudú. Maj, čo chceš, pre nás si výnimočná osobnosť, pretože ty si živel, ty si energia, ty si to všetko dobre. Čo človek chce vidieť a zažiť na koncerte. Ja si ťa veľmi vážim, Ondro, takisto. Ja ďakujem za tvoj čas, za to, že si došiel a teším sa teda na ďalšie výzvy a ciele, ktoré nás čakajú. Čakajú nás. Hit. Luky Adamec. Ondro Kandrač.